Vítajte pri dnešnom sledovaní programu Ako som si niečo vymyslel. A potom som sa chcel o to podeliť. Dnes si ukážeme, ako sa dajú využiť blbosti z Kinderka. Keď zjete Kinderko, asi máte radi Kinderka. Keď chcete vedieť, čo som mal v tomto Kinderku, tak si pozrite moje ďalšie videá, tak vám zostane toto. A teraz čo s tým? Synátor ma inšpiroval k takej veci, že som mu vyrobil malé hrkátko, veľmi jednoduché, rýchle, uvidíte. Budeme potrebovať blbosti z Kinderka. Ja používam izolačnú pásku, vršok z pera, teda tú špičku z pera. Určite máte doma nejaké, ktoré nepíšu. Nožničky a tu to nevidno. Je to prosím pekne, nebola reklama, rýža. Rýžu ukradneme z domácich zásob. Postup veľmi jednoduchý. Otvoríme si blbosti z Kinderka. Nasypeme doň trochu rýže. Zase, aby jej nebolo veľa, ani málo, aby to dobre hrkalo. Myslím si, že toto bude stačiť. Názorná ukážka. Asi toľko. Tak. Teraz si pripravíme. Nájdeme si koniec izolačnej pásky. A pripravíme si 4 rovnako dlhé kúsky. Ináč musím povedať, je to dosť halus sledovať cez monitor mobilu, čo človek robí. Až sa bojím, že sa strihnem. No, teraz buď frajer. Lepím. Tak. A teraz si zoberieme pero. Asi od stredu nalepíme sem až po kraj. Teda jemne pod kraj. Hej? Aby keď priložíme vajce, to je jedno ktorou stranou. Si ho pekne pridržíme. My sme ho mali na stred. A chytíme takto pekne z jednej strany. Máme druhý kúsok a urobíme to isté. Je jedno, či začneme z hora, či z dola. Je to trošku náročnejšie na koordináciu pohybov. Ono nám to síce drží, ale my chceme, aby to držalo poriadne, čiže dáme si to aj z tretej strany a rovnako aj zo strany štvrtej. Tak. Poriadne prichytíme. A teraz ešte zoberieme izolačnú pásku a pekne to obmotáme, aby to bolo pevné. Tu sa s tým až tak baviť nemusíme v tejto časti. Toto
to držať bude. Ale musíme to pevne obmotať a zatiahnuť v tejto časti. Konček si odstrihneme. Ešte poriadne dotlačíme a hrkáme. Takže môžeme sa vybrať na karneval alebo na nejakú party. V tomto prípade, teda v mojom konkrétnom, sa s tým bude baviť môj synátor.